Zakývame. To len tak vála. Ty, a tak sa prepadávam. A tu je toľko snehu. Naozaj, bo som myslel, že len toľko, vieš, čo je tu vytlačené, ale to pod tým ešte toľko. Dvaja sa zmestíte na tom. Nezmestíte sa A ja tvoju. Za to do vrecka štúri.
И как то. Татри из Уска. Кралева. Deixa eu mostrar para você. Idziemy na parking, nie, Peťo? Co to? Widzę? Gdzie? Nádhera, ty kokšo. Gdzie je Revúca? Revúca? Tak. Četri baterky.